zdravím, dnes si predstavíme klávesové skratky, ktoré sú ľahko zapamätateľné. Okrem klasického kopírovania, vloženia a vystrihnutia tu máme aj ďalšie skratky. Ctrl+A označíte všetko, či už pracujete v textovom dokumente alebo aj na webovom prehliadači. Hromadné označenie súborov. Pridržíte Shift a kliknete na prvý a potom na posledný súbor, ktorý chcete označiť. Držaním Ctrl je pokročilé označovanie súborov. Stačí, ak pridržíte Ctrl a postupne klikáte na súbory, ktoré chcete označiť. Shift Delete, okamžité vymazanie bez presunu do koša. Súbor sa automaticky vymaže a neobjaví sa v koši. Alt Tab, rýchle prepínanie medzi programami. Stačí, ak držíte Alt a stláčaním tabulátora si prepínate medzi internetovým prehliadačom, spusteným Word dokumentom alebo ďalšími programami. Ctrl+Z, Ctrl+Y, takže krok späť a krok dopredu. V programe sa tak posuniete o krok dozadu a vrátia sa vám vymazaný alebo pozmenený text. Funguje to nielen vo Worde, ale aj v rôzne iných programoch. Internetové skratky. Ctrl+ rolovanie, zväčšujete alebo zmenšujete priblíženie stránky. Ctrl+T, otvoríte novú kartu v prehliadači. Ctrl+F, vyhľadávanie na stránke. Pomocou tejto skratky si viete hľadaný výraz nájsť v priebehu niekoľkých sekúnd a nemusíte tak prezerať celý text. Ctrl plus kliknutie na odkaz, otváranie odkazov na pozadí. Dokážete otvoriť odkaz na novej karte bez toho, aby ste museli opustiť pôvodne prezeranú stránku. Ctrl Shift a T otvorí nechtiac zatvorené stránky. F5 obnovenie stránky. Ak sa vám stránka načítava pomaly alebo sa nenačíta úplne, skúste ju pomocou tejto skratky obnoviť. Takže ja ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.